Dobrý deň. V tomto videonávode sa pozrieme na nastavenie hlavnej a podružnej vnútornej stanice. Toto nastavenie nám umožní to, že po stlačení jedného tlačidla je možné, aby naraz zvonilo až 17 vnútorných jednotiek. V tomto videu to budeme realizovať v softvéri IVMS 4200. Najlepšie je začať s tým, že si najskôr spárujeme hlavné vnútorné jednotky s dvernými stanicami, tak ako sme si to ukázali v predchádzajúcich videách. Až následne vojdeme do konfigurácie tej vnútornej jednotky, ktorá chceme, aby bola nastavená ako podružná. Vojdeme do nastavení sieťovej skupiny a zmeníme typ zariadenia z interiérovej stanice na vnútorné rozšírenie. V časti číslo rozšírenia sme schopní zadať číslo od 1 po 16, takže prvej podružnej jednotke zadáme číslo 1, druhej číslo 2 a tak ďalej. Po uložení sa okno zavrie a opäť musíme otvoriť nastavenia a vstúpiť do nastavení sieťovej skupiny. Tentokrát tu zadáme IP adresu hlavnej vnútornej jednotky a jej heslo a uložíme nastavenia. Upozorňujeme, že do HIG Connectu pridávame vždy len hlavnú vnútornú jednotku. Keďže sa podružná vnútorná jednotka páruje na hlavnú vnútornú jednotku, neuvidíme ju v device manažmente dvernej stanice. To znamená, že v device manažmente vidíte hlavné vnútorné jednotky a podružné dverné stanice.